Ahojte, volám sa Michal Božík a som učiteľom na základnej škole Záhoracká v Malackách. Chcel by som vám so svojimi žiakmi predstaviť jeden super projekt. Nachádzam sa v priestore našej školy v triede 8B. Priestory našej školy sú celkom šedé. Ale my máme nápad, ako túto triedu urobiť peknou. Rozhodli sme sa venovať trochu svojho voľného času a zmeniť túto triedu na výnimočnú. Chceme, aby táto trieda bola úžasná. Aby sme sa mohli tešiť do školy. A nie len táto trieda, ale aj chodba a ostatné triedy. Odhodlanie a vôľu zmeniť tieto priestory už mám. A tu sa sústavíme k vám. Pevne veríme, že vám záleží na našom školstve. Možno ste už rozmýšľali, ako pomôcť nášmu školstvu. My vám dáme konkrétnu príležitosť. Môžete nám pomôcť dvomi spôsobmi. Môžete nás podporiť finančne, aby sme mohli kúpiť farbu, štetce a ostatné potreby. Môžete nás podporiť a malovať s nami. Chceme našu školu lepšiu a na to potrebujeme dve veci. Super učitelia a príjemné prostredie. To druhé vieme a chceme spraviť. Tak ak nás chcete podporiť, budeme radi. Nakoniec by sme vám radi ukázali návrhy a malby, ktoré sme už stihli vytvoriť na výchove umením a ktoré by sme chceli použiť ako predlohy na skutočných stenách.